Zdravím vás všetkých. E, poďme sa pozrieť na odkaz e, pre vás, pretože už pár dní ma tak hypnotizuje pred očami. V kuse mám kartu Osmička ohňa, starotu dobra. A táto karta mi svieti proste pred očami a poďme sa na to pozrieť, hej, že o čom to je. Vlastne téma je taká, že aktuálne sa vám v živote dejú nejaké situácie, ktoré nemusia byť príjemné. Môžete si opäť raz siahať na dno vašich síl, proste môžete zase byť v problémoch a môžete si klásť otázku, že vlastne 21.12 máme čas. No môžete si klásť otázku, že akože do predale, že čo sa to deje, že už som toľko práce na sebe urobil, už som toľko zmenil vo svojom živote toľko programov som si odstránil toľko nových zdravých návykov som si vytvoril a zase, zase som dole hej, zase proste uh, som dole, hej to, toto je aktuálna situácia, ktorá sa deje niektorým z vás a pýtate sa, že akože čo to je, čo to je že už môžete byť naozaj v takom stave, že proste už, už naozaj to vzdávate, že už proste nechcete urobiť ten krok vpred, pretože máte pocit, že tá dokonalá harmónia toho vášho života, hádam, asi ani nikdy nepríde. A dáme si tak všeobecne a potom si dáme skupilky, hej. Všeobecne si rozoberieme túto energiu a potom si dáme skupinky, dve skupinky si dáme, hej? Takže, o, o čom to je? O, teraz naozaj môžete aj veľa, ktorí sa dostať do takej situácie, že napríklad aj ochoriete, lebo viete, veľa, ktorí viete, veľa, ktorí neviete. Vždy, keď proste ideme vpred, tak musíme odpratať to harampádi, čo nám tam zavadzia, hej? No, to sú všetky tie naše vnútorné problémy, ktoré tam jednoducho, tie záťaže, to, čo tam nemá byť. No a vy vlastne akože môžete byť už hore, hej, všetko super, že už máte na dosah tú dokonalú harmóniu, ale proste, keď tam ešte niečo zostalo, čo tam ešte stále niečo proste sa nájde, hej, však to je cesta, ten život, stále vám niečo nové vylezie, lebo vždy, keď sa dostanete do nejakej novej životnej situácie, tak proste sa vám tam niečo zobrazí, hej, vyliečíme, prepustíme, ideme ďalej. No a vždycky vlastne, keď, vás to, keď vám príde vlastne niečo sa vám vyplaví, hej z toho podvedomia, to niečo nespracované, tak vás to automaticky stiahne do nižšej vibrácie. Hej. Samozrejme, nie úplne tam až na to samé dno, hej, to je jasné, že nie. Vždycky proste ten prepad dole není taký, ako keď ste ležali fakt na tom dne, hej, že už, už sami si môžete všimnúť, že keď aj teda vás to stiahne dole, že vám niečo vylezie, tak už nie ste proste... Tak dole, hej, že psychicky nie ste tak dole, fyzicky nie ste tak dole, až tak veľmi nestresujete, že proste tá energia vás nesťahne až na to samé dno. Hej, tá nízka energia. No a teraz niektorí ste mohli mať presne také dni, môžete mať, kedy zase vás to ťaha dole, kedy vás to chce stiahnuť ako keby náspäť do toho starého nejakého rozhodnutia. Hej, že zase môžete byť v situácii, kedy sa môžete rozhodnúť po starom, jak ste sa rozhodovali vždy a jak vás to stiahlo proste naspäť dole do tých nízkych, ťažkých energií, do tých problémov a tak ďalej. Alebo môžete jednoducho to vydržať, ísť vpred, aj keď naozaj môžete byť teraz v takých situáciách, že nemáte možno poriadne ani na chleba, alebo čo ja viem čo, hej, že z každej strany do vás každý niečo džubej a tak ďalej, ale proste jednoducho vy to musíte vydržať, vy nemôžete spadnúť naspäť do toho, kde ste boli. Teda môžete, ale nechcete, si myslím. No a vlastne ide o to, že vy to potrebujete vydržať a ono to prejde tak, ako vždy do posiaľ. to tak bolo, hej, že vždy vás to ťahalo dole, lenže tu by som chcela povedať jednu podstatnú vec. No ten proces, keď vás to stiahne dole, aby ste si to vysporiadali, aby proste prešiel ten proces toho vysporiadávania, hej, že by vás to posunulo ďalej, tak vy ste vtedy v tej nižšej energii, čiže rovnaké priťahuje rovnaké. Takže jasné, že k vám to priťahne tú nízku energiu. A keďže áno, či sa nám to páči alebo nie, máte okolo seba veľmi veľa ľudí, ktorí vám jednoducho neprajú. Hej, proste to sú takí ľudia, lebo oni nerozumejú tomu, že všetko, čo máme v sebe, čo vysielame von do sveta, voči druhým ľuďom a tak ďalej sa nám vráti, lebo vlastne to vysielame sami sebe, lebo proste sa nám to vráti ako bumerang, lebo tak to funguje a tí ľudia to proste jednoducho nechápu, lebo do sa im to nemuselo vrácať. Hej, to, to zlo, hej, tá nenávisť, tá závisť, ktorú vysielali, im sa to nemuselo jednoducho do vrácať, lebo v tých nízkych energiách tá návratnosť funguje tak veľmi pomaly, veľmi dlho. Hej, že proste ten bumerang sa tak rýchlo nevráti, ale v tých vyšších vibráciách sa vracia to všetko o mnoho rýchlo sa to ako keby. To, čo je vnútri, sa veľmi rýchlo zobrazí v vonku, v tej vonkajšej realite, hej. No a tým, že kolektívne ideme do vyššej tej vibrácie, hej, tak tým pádom vlastne všetko sa tak rýchlo bude vrácať. Alebo ani nie, že vrácať, ale ako vnútri, tak aj vonku. Rýchlo to bude z toho vnútra sa prejavovať v tom vonkajšku, hej? Takže keď niekto voči vám vyšle proste nejaké zlé veci, tak áno, vy pokiaľ ste dole, že si niečo spracovávate, že vám beží proces, áno, môže vás to trošku ešte nižšie stiahnuť a ten proces vám predlžiť. Môže sa to stať, áno. Avšak tým ľuďom, čo sa vráti, nechcela by som byť na ich mieste ani náhodou, pretože viete, áno, keď druhým ľuďom ublížime z tej nevedomosti, lebo proste tak sme boli vychovaní a mysleli sme si, že je to dobre, tak je to OK. Ale keď tu príde niekto a začne vám zámerne škodiť, lebo neznesie to, že vyrastíte, lebo on je lenivé. Aj by som dač povedala, ale nepoviem to slovo, hej. Je to proste také lenivé stvorenie, ktoré nechce na sebe pracovať, hej, nechce sa posúvať, tak ako ja neviem, ale z môjho pohľadu sa tým ľuďom to horšie vráti. Hej, že proste ten bumerang bude niekoľkonásobne silnejší. A si predstavte, že keď takto jeden človek nepraje vám, tomu, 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 tomu všetkým, hej? Tak čo sa tomu človeku do života dobrého môže vrátiť? Viete, takí ľudia darmo chcú niečo, hej? Keď oni sami to nedajú, viete, no. Takže to som len chcela akože vysvetliť niektorým z vás, lebo tak ma to vedie, že môžete zase byť dole a mohli ste naozaj, vás to mohlo tak až stiahnuť, že ste mohli až ochorieť úplne, vás to mohlo totálne vyradiť z hry. Takže to bolo vlastne len o tom, že vás niekto zase raz chcel vidieť na dne a niektorí by vás najradšej videli tak, že by, vás tu, že by ste tu ani neboli. Áno, máme takých ľudí medzi nami, hold. Je to ich cesta, ich učenie. A... Nechajme ich tak. Takže. No a to vlastne ten krok vpred. Nemohli ste urobiť krok vpred, lebo presne vás to mohlo vyradiť z hry, lebo niečo ste si potrebovali spracovať, potrebovali ste byť zastavení a možno práve to ste si potrebovali všimnúť možno ešte ďalších tých ľudí, ktorí naozaj nie sú pre vás dobrí, ktorí vám jednoducho neprajú hej, ten úspech, ktorí vám nie sú nápomocní, že vy ste si možno mohli o niektorých ľuďoch myslieť, že ešte, že nie sú až tak, ako by som to povedala, no, v úvodzovkách zlí, hej, ale sú. Hej? No, jemný dotyk. Je dôležité, aby ste tieto dni naozaj boli v sebe veľmi jemní, láskaví, aby ste sa o seba starali, ak náhodou ste aj, že vás zlomila nejaká choroba, že vás to dalo dole, tak proste čaje, najviac ovocie, zelenina. OK, ľahká stráva, dobre? A teraz by som, to je tak ako, že v skrátke objasnenie toho, čo sa niektorým z vás mohlo udiať, že vás to dalo dole a vy ste nechápali. No ale to je vlastne presne o tom, že to je ten krok vpred. Síce to mohlo vyzerať, že pre vás je to krok vzad, ale v skutočnosti je to krok vpred. Vysvetlím. Išlo tam o to, že aby ste sa viac otvorili, hej a tak ďalej. A vlastne vždy je to o tom, že vlastne je to ten krok vpred. Aj to, že nič nerobíte, že vás to zastaví, že si vlastne niečo v sebe spracovávate, je krok vpred. Teraz je 21, 20, ty vole, Normálne som sa až zlakla, že že predtým bolo 21.12, či koľko? Teraz som sa kúkla znova, náhodou na hodinky 21.21. Inak som vám spravila o viacero už uh, odkazov, ale neviem, nejak ma to nepustilo zase raz zverejniť, lebo presne som bola v tej nízkej energii, aj keď som v nižšej energii, tak proste nemôžem robiť veci, ktoré sa nachádzajú vybračne vyššie, hej? To je úplne logické, čiže preto aj vy ste teraz, že už ste sa rozbehli, hej? A vás to zastavilo, lebo to niečo sa nachádza vo vyššej vibrácii a vy keď idete dole, lebo proste si potrebujete začo spracovať, tak automaticky tu vec nemôžete robiť, ale to nie je, že, že koniec, hej, proste vás to naspäť hodí. No a toto som chcela povedať, že to je celkom ešte k tomu úvodu, to je také zaujímavé, čo som si vlastne uvedomila, aj to vidím, a vlastne tých ľudí to môže tak strašne štvať ten váš posun, lebo viete, vy ste dole, kde si niečo spracovávate. Oni potom vtedy akože ste akože tak vybračne s niektorými ľuďmi, ktorí sú na tej nižšej vibrácii, tak akože v súlade. V tom danom okamihu, období, to môže byť pár dní, dajme tomu, hej, alebo možno aj mesiac, keď niečo také silné si spracovávate. Vtedy ste vybračne v súlade s nejakým tým daným človekom, hej, Takže ste aj v kontakte, aj si pokeciate, dajme tomu, hej. Ten človek vás proste dá dole. Či už s ním máte kontakt, alebo nemáte kontakt, hej. No ale proste, potom sa stane taká sranda, hej, že vy si to vysporiadate, ale vás to nehodí naspäť na ten level, kde ste boli pred tým, ako vás to stiahlo dole na to vysporiadanie, hej. Ale vás to vystrelí ešte vyššie, a toto je to, čo, čo tých ľudí úplne proste zabíja, zožiera vnútri ich to jednoducho. Ide ich rozdrapiť z toho a ešte len ich pôjde z toho rozdrapiť, lebo im to vlastne stláča, tie ich spúšťače, proste im to ukazuje. Tie ich nespracované veci a im to ukazuje, že vlastne aj oni majú v sebe ten potenciál, že aj oni to majú a proste tie naše nespracované záležitosti to jednoducho irituje. Hej? Ale ve, to je presne super, že človek jednoducho vidí, že aha, tak tuto mi to zabrnkalo fajn, tak nie sa do toho pozrieť, čo tam je vysporiadam, spracujem a posuniem sa ďalej, veď to je úplne jednoduchá robota podľa mňa tam akože, neviem, podľa mňa je to jednoduché. Nevrávim, že tá práca hej, je príjemná a že je to ľahké, že vždy človek to dokáže pochopiť, ale tá podstata toho, ten princíp je jednoduchý. Na to nepotrebujeme 300 tisíc kníh, 300 tisíc mentorov a neviem koho, 300 tisíc stratégií, čo predávajú každý, je už v blbosti také, že človeku sa fakt ten rozum zastaví. Netreba fakt ako proste, keď človek je sám so sebou, rieši samého seba so sebou, lebo s kým iným by som mala riešiť samého seba, no len so sebou, hej? Tak ako náhle to začne človek robiť, tak on nepotrebuje žiadne knižky, žiadne stratégie, nič. Vy viete, oni nevedia. Takže hej, aby sme sa chápali, že vlastne, čo je vlastne táto energia, čo mi tu svietila tá karta do očí, hej, že čo to je. Vlastne, to je to, že vy aktuálne v tomto momente nevidíte to svetlo okolo vás, hej, lebo proste ste si spadli trošku do tej temnoty, kde musíte niečo upratať, vyhodiť do vidopodopy, hej, arrivederci, a potom zase naspäť sa rozžiari to svetlo. A keďže sa nám tu zobrazila tá karta dokonalá harmónia a máme tu kartu Krok vpred, tak keď prejde toto, hej, spracovanie a posuniete sa krok vpred, tak by ste sa mali podľa tohto, čo sa nám tu zobrazilo, dostať presne do tej dokonalej harmonie. A vlastne vy budete objavovať respektíve zobrazia sa vám ďalšie vaše tie talenty, ktoré ste počas tohto života vôbec nemuseli ani vedieť, že ich máte. Vy ste ich z životov nemuseli vedieť, že ich máte. Hej? Lebo už teraz si môžete hovoriť, už teraz ste objavili veľa talentov, veľa vašich daností a tak ďalej, aj ste ich už rozvíjali, hej? Ale to nie je všetko, vážený. To ešte nie je všetko to ešte vôbec nie je všetko, čo sa naozaj vo vás nachádza. Toto ešte do posielka ste sa dostali, to ešte není úplne celý potenciál, takže áno, už teraz sú tie vaše životy, dá sa povedať, že veľmi dobre. Áno, aj keď máte tam ešte nejaké tie hm, trable, hej, problematické veci, čo musíte v tej hmote vyriešiť, hej. Ale vo svojej podstate v porovnaní s tým, čo ste žili, je to už fakt do veľkej miery, už je to tá dokonalá harmónia, ale naozaj presne je to, presne tak by som povedala, že je to taký presný krok, jeden krok pred tou dokonalou harmóniou, že ste práve teraz, takže nevzdajte to, prosím vás, dobre, nechajte sa stiahnuť naspäť do toho nejakého starého vzorca, hej, proste to vydržte, aj keby vás naháňali exekútory, alebo ja neviem, čo teraz nepreháňam, aj také situácie sa dejú, vydržte ten pretlak. Dobre, vydržte to, ono to ustane ako to vždycky ustalo. Potom príde dokonalá harmonia, príde ten pokoj. Avšak to neznamená, že nebudete musieť riešiť problematické situácie, hej, alebo nové situácie, ktoré nebudete vedieť, hej, alebo také nepríjemné, čo sa nám nechce, napríklad, hej, že po súdoch sa budete naťahovať nejaké vyrovnania a tak ďalej. No tak no, komu sa to chce na nikomu, komu sa to nechce, hej. Ale ide o to, že to, ako to budete vy zvládať tej vysokej vibrácii, ktorej vy už budete, to je ten rozdiel. Hej? V tom novom bytí, v tom vyliečenom alebo vyliečenejšom stave, keď je človek ako vnútorne vyliečenejší, lebo kým sa dostaneme do stavu úplného vyliečenia, tak bohme, či sa nám to podarí počas tohto života úplne. Hej? Niekomu možno áno, niekomu možno nie nie že možno, určite nie. A niekomu určite áno. Ale ide o to, že naozaj, e, keď budete kráčať po ceste, ktorá je pre vás, tak aj tie náročné situácie budete zvládať proste tak, tak ľahko. Tak proste to pôjde, hej? O tom to je. Preto ľudí bolí život, lebo oni nekračajú po svojej ceste. Tak, ako vy ste nekračali. Dobre. Takže to by sme mali rozobrať tú, tú e, energiu tak vysvetlenú k tej karte. A teraz si poďme dať tie skupinky, dobre? Takže sú dve skupinky. Tak si vyberte jednu alebo kľudne obi dve, ako vy chcete. No, takže poďme rovno na tú prvú. Takže máme tu karty, že vzpitivé klenoty, hej, podľa toho ste si vyberali. Vstúpili ste do nekonečného prúdu hojnosti vesmíru. Príjmite svoje poklady s roztaženými krídly a vdečným srdcem. Presne, presne o toto, o toto vlastne teraz ide v tejto energii, že vlastne keď vás to vypluje z tej temnoty naspäť hore, viete, ako idete v burke, hej, proste, lebo ďalej tu máme kr krásne tú kartu. Presne, presne takýto obraz mi išiel v posledné dni. Je, v posledné dni mi išli také obrazy, hej, že mi tak naskočil taký obraz nejaký, ako tak, ako nielen stojatý obraz, hej, že ako fotkala ako ako video, hej, že mi nám Ja neviem, to mám asi nejaké nové skill zase. No, to by som sa tak nedivila. A mi, mi, nabehol, hej, taký obraz, proste taký úryvok z nejakého filmu, ale to také sa mi, sa také nové veci, hej, že proste zobrazí sa mi nejaký obraz, ako film alebo ako rozprávka, aj na základe toho proste pochopím tú message, ktorá mi je sprostredkovaná, takže už sú to nielen karty, už to není len slovné message, ak my zvykli chodiť, alebo cez pesničky my tiež veľa zvykli chodiť, že mi nabehla nejak, nejaký text, nejakej pesničky, ktorú som už na 10-15 rokov nepočula a ja som to pochopila. Hej, potom som si tú pesničku pustila a ja som pochopila ten odkaz. Takže teraz už mám nejaký no, no, nový, už mám už mám nejaký, nejakú no, novú vychytávku, hej? nejaký nový upgrade v tomto mojom v uh, tejto mojej psychic uh, nejakej ability? No, ťažké mi je používať preklady z anglických výrazov, s ktorými ja sa stretávam počas môjho vzdelávania, lebo naozaj tie slovenské výrazy aj by na to boli, ale nevystihujú to tak, jak to vystihuje proste ten, ten zahraničný pojem. No, takže. Áno, teraz ešte máte takú burku, hej, tá loď ešte taká proste na takom rozbúrenom mori zase raz, hej. Ale už nie je také oné. Úplne tak vychádza, hej, tá loď. Si tu musím zasvietiť. Tu vychádza tá loď z také ako keby trošku burky, ale to už nie je taká príšerná burka, hej, tam trošku je také tmavšie, to pekne vychádza už, hej. Tu už nejaké vtáky letia, také čajky to budú, som sa rozhodla. Keď niektoré majú také zvláštne chrydla. No a aj trošku také, ako keby tam pršalo ale aj slnko tu už presvítaj, že už vychádzate z tej púrky. Vy si za tými špitivými klenotami, ale ale nie ako, že finančne to sú, tak by som to nazvala, to sú tie klenoty v tom vašom vnútri a vlastne vy, keď tie vaše klenoty toho vnútra začnete realizovať v tej hmote. Hej? Tak vlastne tá hmota sa vám odmení tým, tými klenotami v tom ako ponímaní materiálnom, že peniaze, majetky, hej, ako domy, alebo čo ja viem, čo vymyslela som si, darčeky fyzické, hej, že vlastne odraz peňazí, by som to nazvala, alebo tých peňažných klenotov, peňažných darov, je vlastne odraz tých našich vnútorných darov, ktoré my v sebe máme, ale prejavujeme ich navon. Hej, že my ich dávame tej hmote a tá hmota nám to vracia. Hej, ten dar je napríklad, že jak ja som, hej, môj dar je proste čítať v týchto kartách, aj mimo kariet, aj nevieš čo, všetkého už, hej. A ja vám poviem, kúknem na vás a ja budem vedieť všetko o vás. To je inak celkom vtipné na tých ľuďoch, že ja už som si na to zvykla, hej. Ako vždycky som to tak mala, že videla som do ľudí, ale už prišiel taký moment jedného dňa, že som začala vidieť tak viac. Potom prišiel moment, že som si to začala uvedomovať, že do tých ľudí naozaj vidím. Potom prišiel moment, kedy som začala do ľudí vidieť až tak veľmi, že, že až proste som z toho sama bola vedla, jak tá jedla. A ono sa to vlastne stupňuje, viete, lebo vy to odpracujete, ten bordel a tak ten dar môže vyplávať. Presne. Tak tá, hej, loď, loď predstavte si, že, že ste pod vodou a potom vyplávate hore, hej. Č? Takže ten, ten dar môže proste vyplávať. No a vy tie dary... U každého je to niečo iné. Niekto je spisovateľ, niekto vie perfektne písať, niekto vie perfektne komunikovať, niekto vie perfektne vysvetľovať. Ja viem perfektne vysvetľovať, nie každý to chápe síce, ale veľa ľudí to chápe. A to sú veci, ktoré dajme tomu sú psychologicko, coachingovo, spirituálne, hej. Človek to do mňa pochopí. Veľa ľudí z môjho vysvetlenia to pochopí. A to som dostala FX na klinickej psychológii. Hej. To bola ústna skúška. Nezabudnem. Pozdravujem pani. Neviem to, čo ona nebola vtedy profesorka. Taká mladá bola, bože o pár rokov staršie, To bolo celkom vtipné na tej škole ináč. Tak ono, že mám vyjadrovať ako z základnej školy. No tak ale. No, nie, no, vidíte. Ale tak človek to potrebuje pochopiť. To je dobrý učiteľ. To je dobrý učiteľ, keď ten žiak to vie a vie to aplikovať v tom živote a keď žiak to dokáže naučiť ďalšieho človeka. To je podľa mňa dobrý učiteľ. Dobrý učiteľ je naozaj z môjho fakt pohľadu taký učiteľ, ktorý to naučiť toho človeka tak, že on to tak pochopí, že to ďalšiemu človeku vie vysvetliť, že ten ďalší človek to z toho pochopí. To je dobrý učiteľ. Podľa môjho názoru. A to je jedno, čo sa to týka, či, či učí zemepís, alebo učí, ja neviem, vytvárať to tie veci, ak sa to volá. Ja neviem, keramiku dajme tomu, alebo učí ten človek, ja neviem, biznis, alebo čokoľvek. To je dobrý učiteľ. Keď jeho žiak je lepší ako No? Takže vlastne tu máme zaujímavé karty. Veľmi zaujímavé karty v tejto skupinke. Som zvedavá, čo bude v tej druhej. Jasné nebo nad vami. No áno, presne, vy vychádzate zase razej z tej nízkej energie, ale ono, viete, vždycky vás to stiahlo dolu, lenže jedného dňa prídete ten bod zlomu, kedy už naozaj nebudete mať vo svojom vnútri tak nízku energiu zaseknutú, že by ten prepad z tej vyššej energie išiel do tak nízkej. Hej, ja neviem, vymyslím si, budete na čísle 150 a už nepadnete na stovku. Už padnete len, ja neviem, na 148 alebo 149. A to už není taký rozdiel od tej 150 ky ako od stovky k 150 -ke. Chápete? Takže ono, viete, teraz naozaj môžete mať také dni, že úplne proste ste v koncoch zase raz. Úplne to máte z toho chuti zdať, ale pred úsvitom je najväčšia tma. To veľmi dobre vieme. Takže ak teraz úplne ste totálne v prdeli, tak buďte radi, lebo to znamená, že idete Nie, že dobre, idete úplne, že wow, že, že už je to na dosah. Naozaj tá karta. A nezvyknem takto dávať karty, že zobrazené, že s obrázkom, lebo to tak ľudí... Je to tak, psychologicky to vie človeka odžúpať. No človek vie sám seba psychologicky odžúbať zbytočne, hej. Ale neviem, tak som to dala a táto váša karta je... Pozrite však... Taká žl žlta tam je nádherná oranžová, tam je zelená. Zlatá energia mi ide úplne tak taká prežiarená energia zlatistá, trošku iná energia mi z tohto ide ako z, z tej druhej kvopky, tá tam, tam bude iné, uvidíme čo bude tam, ale táto vaša je úplne taká prežiarená slnkom by som povedala. Naozaj, presne, aha, túto. Jasné nebo nad vami, búrka ustala, dráhy. Nechajte paprsky, aby s novým nadherným dňom vám prehriali krídla. No nehovorí slnečná energia. Presne, vy vylezete z tejto búrky a tá búrka ustane. V ktorej teraz momentálne ste. Len vy to nevidíte, máme tu ten mesiac, hej? Vy to ešte nevidíte. A to je logické, lebo keď raz ste v búrke, tak Vidíte len tú burku okolo vás. Vy nevidíte to svetlo, čo je tam ďalej. Lebo vy ste v tej burke, tak vidíte len tú burku. Keď vy idete do toho svetla, tak vidíte to svetlo. To je úplne logické zase raz. To neviem, čo... To, to nie, život vôbec nie je také ťažké pochopiť, ja si myslím. Ale to človek by musel chcieť. A veľa ľudí nechce. A je to OK. No tak nie každý je pripravený na to, ale Veľakrát proste nie sme na to pripravení, teda respektíve naša myseľ nám tvrdí, že nie sme pripravení. Väčšinou je to naozaj o tom, že my vnútorne tá duša pripravená je, ale tá mysel nás presvieča, že nie sme pripravení a ťaha nás dole. A vy teraz ešte presne môžete mať také, že také... Tu je síce spln, hej? Vyjú tam dva javlci. Inak spln keď býva spon, tak ja tiež viem na, viem na mesiac. Teraz to už nebýva také extrémne, ale že ten rok dozadu, keď bol spon, tak prisahám Bohu, to bolo jak fakt tí vlkodláci, keď sa premienia človek na vlkodláka. Tak ja som sa presne tak cítila. Úplne, že to je to, že vlastne hej, a vidíte, jeden je pekne osvetlený a druhý je tmavý, to som si všimla. A presne, že vlastne ešte tam môže taká burka sa vo vás odohrávať s tým, akože s nejakou tou temnou časťou vás, hej? Ale to, to potrebuje byť jednoducho už prepustené, hej? Čiže toto sa ešte odohráva, ten mesiac vám na to svieti, ten vás sprevádza, veď máme teraz aj také fajné škorpionské energie, takže celkom také, ty, ktorí máte túto energiu, nejak zastúpenú v tom vašom horoskope, tak akože celkom fajnosť, kam by som povedala. Čiže z môjho pohľadu super, lebo to pôjde veľmi do hĺbky. Fakt je tu ten mesiac. Dobre, dobre, to bude a ďalej máme Spravodlivosť čiak sa volá po slovensky tá karta. Presne úplne také otruby. To je presne o tom, že vesmír vám ako keby odtrúbi tú selenu, kedy proste jednoducho tá vaša loď vyštartuje a no, tuto máme presne vyšší pohľad, tu máme ženu na takom, čo to je sova, to je, vyzerá to, je to drávec, ale je to sova a tá sova úplne má upriamený pohľad a proste ona ide priamo úplne také odhodlanie z nej ide, také, že... Fakt, ako by som to povedala. Hm. Keby také usídlenie samého seba v sebe. Vy objavíte v sebe, vám sa vyplaví nejaká vaša kvalita, ktorá je zároveň vašim darom, ale darom aj pre iných ľudí. A to bude súvisieť nejak so zameraním na cieľ, ale. Hm. Tu je že dar orákula. Je tu ako keby nejaký čaj. Dar orákula vyšší pohľad. No jasné. Jasné. Vy to nevidíte. Ja už viem, ja už to chápem ten váš dar. Orákula. Orákulum je proste ako múdrosť, hej? A ten dar, ktorý vy nevidíte, je vlastne tá vaša múdrosť a ten vyšší pohľad. Vy si to nemusíte uvedomovať, ale naozaj vy presne dokážete mať ten nadhľad. Preto aj také masakerné situácie vy dokážete zvládať lepšie ako väčšina ľudí. Väčšina ľudí, keby si zažívala to, čo vy, no tá už dávno sa zabijú. Hej, veľa, ktorí sa už aj zabili, hej, lebo už tu nie sú, lebo proste, ja neviem, sú na drogách, alebo proste alkohol, alebo ja neviem nejak, to nedávajú, hej, ale vy to dokážete zvládať, lebo vy máte proste ten, dar, ten vyšší pohľad a ja by som to tak akože vysvetlila, jak ja to vnímam, že vy ste proste stále v komunikácii s tým vaším, ako takým tým najvyšším ja, hej, tou, tou vašou najvyššou ako keby verziou, do ktorej sa vlastne vy dostanete, hej, že neboli ste tým, tým akože najautentickejšou verziou seba, ktorá plne vyjadruje ten potenciál, ale vy ste stále mali prístup k tej verzii, že tá verzia vás stále viedla. A vďaka tomu ste mali vyšší pohľad, vďaka tomu ste vlastne robili kroky, ktoré vám robia lepší život, Ktorý vám urobia proste ten život naplnený tými klenotami aj v tom hmotnom svete, Hej, že budete tam mať tú hojnosť a proste toto to svetlo, tú ľahkosť. Vďaka tomu, že vy proste ste vždycky, keď ste robili nejaký krok, tak vy ste do budúcnosti videli, aký to bude mať efekt, vy ste sa proste nejak prirodzene, automaticky napojili na, na tú, to vaše budúce ja, aby ste videli, že aha, tak tento človek v mojom živote v budúcnosti nie je dobre, tak akože nejdem do toho investovať energiu, lebo to nemá zmysel, hej. No toto je váš dar, ktorý máte, ale vy si to nemusíte uvedomovať z toho dôvodu, že pre vás je to niečo úplne prirodzené. Takže vy neviete, že to nemá každý. Hej, ale teraz keď toto počúvate a cítite, že toto je vaša téma, hej, že ešte stále to počúvate, tak už to budete vedieť a už to budete vedieť všimnúť, hej, už vás to nasmeruje. Ale to je halúzinak. Toto je riadne zaujímavé, sranda táto kvopka. Preto, preto vy viete robiť. vždycky vždy, vy vždy dokážete vyviaznúť z každej situácii, ako by som to povedala, že... že už vám ho, ho, hory zaričov, či jak sa to vraví, hej, že ale vy z toho proste vyviaznete, hej, že, že, ľuď, že, to tak môže byť, že ľudia si o vás myslia, že proste no, taký, čo vám neprajú, hej, že dobre, že a už, už, sme ho dali dole, hej, už je zlomený, hej, koniec. A potom sú aj takí ľudia, ktorí že vám aj prajú, hej, že sú takí možno aj smutní, keď sa vám niečo že nedarí, hej, že už je to také, že už to vyzerá, že ste tak ako, ako že minútu pred zrútením, zosypaním, zase totálne dno úplne. Hej. A vy proste vyštartujete jak taká strela, hej? A úplne nikto nechápe. A presne také ste si teraz v situácii, hej? Že úplne zasedno, hej? Niektorí sa z toho tešia, niektorí sú smutní, tí, ktorí vám uprímne prajú, hej? A za chvíľku pr prejde proces a vy tak vystredíte, že Tí, ktorí vám prajú, sa budú s vami veľmi, veľmi tešiť, budete s veľa ľuďmi oslavať. Tí, ktorí vám neprajú, tak tí... Asi budú dosť zle na tom, ale... Zase to je len odraz ich vnútra, hej, to je zase proste len pre nich pomoc, je. že proste môžu si tie svoje rany vysporiadať. Hej, no ale tak zase to nechcem, no tak to nechce. To už je ich, ich sa to netýka, toto je vaše a... Dobre, len to vydržte, pokoj, hej, dobre, dobre idete. Dobre sa to deje. Vy to viete, len ste potrebovali trošku počuť také uistenie teraz, takú podporu niektorí, hej. Že, že dobre, ok, vydrž, pospite si. Keď môžete, dajte si nejakú lepšiu strávu. Čaje si dajte. Vysate kávu, čaje si dajte, ty čo ste kávičkari, vysaďte kávu, bude vás asi hlava bolieť, bude vám asi dosť naprd z toho, ale vysaďte kávu. Normálne ja nepijem pár dní kávu a dneska som si dala, lebo no to ma ťahalo, to, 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 staré ma ťahalo, k tomu to už som pochopila. Najprv by prišli chute, bože, na všetko, na všetky také hamburger, také vyprážané, proste nezdravé všetky veci. Tá káva, vidíte, tam som naletela, na to dala som si kávu, ale prišla som na to, že, že mi to dajak neberie, tá káva. Zaujímavé. A nemyslím si, že to bolo tým, že v nej nebolo mlieko a malo cukru. Normálne nejak mi už káva neberie, čo je super. Hej. Takže vysadte kávu. Naozaj, dajte si taký týždeň, buďte bez kávy, hej, si daj, dajte ju preč, aby vás nekárala hej. Skúste naozaj, spravte si taký test, hej, pre seba a zase vás to posunie, uvidíte. Uvidíte. No, dobre, takže to by sme mali prvá skupinka. Držte sa, majte sa a poďme na druhú skupinku. Takže vítajte druhá skupinka, poďme sa pozrieť na vás, čo je tu za odkaz pre vás. Tak zaujímavá bola tá prvá skupinka. Takže inak ak ste si nevypočuli intro, vypočujte si ho dobre, lebo nebudete tak celkom úplne v obraze. Tam je dôležité vysvetlená, vysvetlovala som v tom uh, úvode aktuálnu situáciu, v ktorej sa veľa, ktorý z vás nachádzate. Podľa toho spoznáte, že či má ďalej zmysel počúvať toto, alebo to nemá zmysel, lebo viete akože plýtvať svojim časom a energiou na niečo, čo možno pre vás ani není. To nie, nie netreba, nemusí to tak byť dobre. Takže dajte si ten úvodiček. Ak ste si ho nedali a potom sa kľudne vráti, ak to ešte budete cítiť k tejto skupinke. Rady, ktorí ste si vypočuli intro a táto skupinka vás pritiahla, tá karta vás pritiahla, tak poďme na to. Ako som hovorila v tej predchádzajúcej skupinke, nezvyknem na, pri výberových týchto uh, posolstvách dávať takú kartu, že by to bolo také akože psychologicky to tak odžbe človeka, hej, že si psychologicky môže vybrať niečo, čo vlastne ani tá intuícia nechce, lebo na základe peknej farby a tak ďalej. My si väčšinu, teda pokiaľ sa nevyčistíme, hej, nevyberáme na základe intuície, ale na základe podvedomia. No však vedia, že tak fungujú všetky reklamy a média a obchody. Hej, že vlastne nevyberáme si to intuitívne, ale podvedome. Hej. No, a keď človek spozná to svoje podvedomie, dá si ho do porádku, tak už ho podvedomie neovláda a človek nekupuje hlúposti a neškodí si a neškodí druhým a tak ďalej a tak ďalej. To sa mu potom vracie naspäť ako bumerang. No, takže vaša kartička. Tu je trošku iná energia ako v tej predchádzajúcej. Nechajte to rozkvést. Načasovanie vesmíru je presné a múdre. Ak budete trpezlivý a starostlivý vaše vytúžené vetiny rozkvetu. Podobný odkaz, ale iná energia. Tuto je to také menej burlivé. Tam bolo taká burlivé a potom svetlo, hej, ježiš, svetlo, pohoda, hej, že tam, tam tej predchádzajúcej energii je taký príliš veľký ako rozdiel, že úplne proste čisté psycho, hej, totálna apokalypsa, hej, pred tým úsvitom najväčšia tva, tma, úplne celé, celé zlé a potom totálne svetlo. A v tejto vašej energii to tak úplne celkom není. Tu, tu není až taký masaker, lebo ja som hovorila, že aktuálna situácia pre ľudí, ktorí zažívajú teraz nejaké zase raz turbulencia a nechápu, že čo ešte, čo ešte, prečo ešte, už na dosah sme to mali a stále nič, tá dokonalá harmónia, hej. Táto vaša energia, aktuálne tým to čím si teraz prechádzate, je to nejaký koniec. Jednoznačne je to koniec záťaží, ale tie situácie, ktoré sa vám dejú, berete tak viac ako, že s kľudom by som povedala. Že v minulosti ste mohli z toho robiť drámu, nenormálnu sa zosýpať, ale teraz už ani nie. Teraz je to už také, že Presne, že viete, že musíte jednoducho byť trpezliví, že sa musíte starať o seba práve teraz, aj čo aj keď je do tej nízkej energie, že ho to stiahne, že si potrebuje niečo tam ešte vysporiť, tak ho to automaticky stiahne do nižšej energie a vy potrebujete si vlastne dopriať teraz to zdravé, lebo keď sme v tej nižšej energii, tak nás to proste tak ťahá robiť tie nezdravé veci, hej, dať si nezdravé jedla a tak ďalej, presne to z tej nízkej energie a vy potrebujete vlastne si to priato to zdravé, to vyživujúce, ok? A tá fialová, také iné, iné farby sú, tam bola taká veľmi zlatistá. No čo, čo, čo tu je vlastne pre vás také? Hm. Dobre, chápem. Vy vlastne teraz už nemáte robiť nič. OK? Pretože aj tá rastlinka vy v určitom momente alebo respektíve to, kedy tá rastlinka vyrastie hej, do tej svojej plnosti. Tu máme lotosový kvet, pravdepodobne. Hej. Tak ke kedy vy vyrastiete ten lotosový kvet a proste ten puk sa tak rozvinie do tej plnosti toho sú, naplní ten svoj potenciál a lotosový kvečak musí preznať na tým bachnom. Hej, a keď sa mu podarí preraziť hore a krásne rozkvitnúť, tak to je iná pesnička. A o tomto je, a tiež tu máme, vidíte, to je ako keby ak mesiac zobrazený teraz, keď sa na to pozerám. Aj tam bol mesiac, v tej predtým skupinke bol mesiac ale spln keby. A toto nie je jak spln, toto je trošku pred tým, ako je spln. Vidíte, to by sme sa mohli podľa toho aj pozrieť, ak tu máme. Kdy máme spln. To ešte dlho bude trvať, nie? No ja neviem, no normálne nevidím do toho kalendára keď tu bude. Aha, veď to za chvíľku bude ten spln zase. Bože, veď to tak rýchlo teka. Takže spln máme v pondelok. 27. Asi v Fia Fíha, v Teraz sme mali škorpiona. Fíha, toto je zaujímavé energie. A tam bol tiež vlastne ten mesiac, ale tam bol celý ten mesiac a v tej predtým skupinke. Kde to... Ja vám to tu rozklúčujem. Aha, Takže tuto príde pravdepodobne tá zmena u tých ľudí v tej prvej skupinke, ak ste si pozerali aj prvú a pozeráte aj druhú, tak tu máte ešte doplnok. Presne asi počas splnu sa to zlomí, príde ten zlom, takže ešte trošku si budete musieť vydržať. A druhá skupinka u vás, podľa tohto to pravdepodobne príde ešte pred tým splnom, hej, keď ešte vlastne ten mesiac nebude úplne úplne, hej, Alebo to môžeme chápať aj tak, že ešte to není úplne rozkvitnuté, čo by teoreticky aj sedelo. Čo som sa pozerala dneska na mesiac, tak nebol ešte takto, jak je tu, ale môže nám to naozaj symbolizovať, že ten lotosový kvet, hej, že vy ešte nie, nie ste rozkvitnutí, ale chýba vám naozaj len kúštiček, malinký kúštiček, presne, že možno naozaj do toho, kedy bude ten spln, tých pár dní, ja neviem, možno, neviem, koľko to je, dva, tri, štyri dní, možno fakt už len nejaké 3-4 dní budete ešte prechádzať takým, takými stojatými vodami, hej, alebo trošku takými turbulenciami. U vás to skôr vnímam, v tej prvej skupinke to vnímam ako také turbulencie a v tejto druhej skupinke to skôr vnímam ako takú stagnáciu, že proste nic sa nedieje, môžete byť naozaj veľmi vyčerpaní, môžete aj chorý tiež byť, že proste fyzicky telo proste potrebuje sa dobiť energiou, aby ste mali energiu na to, čo príde, lebo prídu zmeny. Prídu nové situácie a vy budete na to potrebovať tú životnú energiu. Hej? To telo bude potrebovať mať tú energiu. Hej? Čiže vy potrebujete práve, že taký kľud, ešte pár dní proste si tak odpočinúť, aj keď hlava vám môže hovoriť, že nie, nemôže, musím pracovať, lebo aby som zarobil peniaze, alebo toto a musím sa o toho postarať. Toto je presne tá pásca, ej? Takže tu, keď počúvate teraz, nenechajte zase, zase stiahnuť do tých záťaží cudzích ľudí, lebo vy už túto desiatka mečov už úplne dopichaný celý ste. Vy už potrebujete toto dať preč, preto potrebujete si teraz venovať sebe a to takým spôsobom, že si proste oddychnete a proste sa budete venovať len sebe, aj keby fúriky padali. Keď niekto má problém, sú to aj iní ľudia, nech niekto iný im pomôže, hej? Neexistujete len vy na tomto svete. A keď vám niekto bude vyvolávať, hej, že pože, že sa niečo zle stalo, no tak ako, tak keď ide o život, tak treba 112 kvôle, hej? Nie vás. Lebo viete, ak ste aj niekde mimo nejakého človeka, tak vy mu nepomôžete. A veľakrát vlastne ani, ani nevieme druhému človeku pomôcť. Človek si vie pomôcť len sám. Na de fakt akože v skutočnosti, keď sa na to pozrieme naozaj zblízka, tak aj tak si nakoniec človek vždy pomôže sám. Väčšinou druhý iný človek nám pomôže, takže nám poskytne nejakú informáciu, nejak nás usmerní, ale tej praxi naozaj si vždy musíme pomôcť sami. A vy teraz potrebujete pomáhať samým sebe a to takým spôsobom, že proste necháte to telo nech si proste odýchne, nech sa dokončí ten váš proces, tá vaša premena a vy potrebujete nebyť rušený, takže preto ste aj teraz zastavení. A preto vás to teraz naozaj mohlo hodiť do takého modu, že nevládzete proste a naozaj mo mohlo vás to hodiť až do choroby. Len aby ste sa nehýbali, aby ste nič nerobili, aby ten proces mohol sa dokončiť. Hej? Ideme na ďalšie karty. Tu máme tu jeseň zobrazenú. Ale my už máme tak trošku skôr zimu, by som povedala, ale... Vy ešte nie ste v tej zimnej energii. Respektíve, to, čo vám príde, nebude taký ten zimný útlm, ale taká, ako keby tá energia presne tej jesene. Taká, ako jar, ale vyzretá jar by som to nazvala, hej, že... Na jar má tak viacej energie, začneme sa tak zobúdzať, ale jar vnímam ako presne také, ešte niečo také nevyzreté, hej, ešte taký teenager, také niečo mladšie. A toto je presne, že vlastne opäť vás chytí taký druhý dých. Budete mať plno energie, budete taký, taká detská hrávosť, ale taká vyzretá hrávosť. Hej? Keď to budete žiť, pochopíte, to, to sa nevysvetluje život, sa nevysvetľuje, život, sa žije, hej. Takže nejdem viac akože k tomu nejak vysvetľovať, lebo naozaj proste, keď človek nezažije, tak nepochopí. A veľa ľudí aj zažije a nepochopí, hej. Hej, to sa stáva. No poďme nadďalej túto kartu magia vo vzduchu. Všimajte si znamenia synchronicit a posolstva, ktoré vás vedú po vašej dráhe letu. Nadherná karta, fíha niektoré tie karty sú úplne, že až snové by som povedala. Tu máme nejaké hory. Neviem, Himaláje mi naskočilo, takže hej, tiež máte pocit, že akože Himalá je ten váš život, že dostať na ten vrchol, to je proste naozaj presne. Nikdy som nebola v Himalájach. Zajme by som neštudovala, lebo to, čo nás učili v škole, to boli nepodstatné veci, absolútne mimo realitu, mimo skutočný život, mimo to, čo potrebujeme reálne vedieť. Takže ja si toho moc nepamätám, ale akože není som úplne mimo, ale však malá jej. tak sú tam proste nejaké tie pásma, kde to funguje inak. Ej? A vlastne ako keby to nám symbolizuje ohľadom tej vašej životnej cesty, že vy ste za každým prešli ako keby vy proste, kým sa dostanete na vrchol tej vašej hory, na ktorý sa máte dostať, tak prejdete das 20 životov v jednom, jak keby. Hej? A za každým to bolo proste na to stupni iné, hej? Ako fakt, keď ideme, hej, do, fakt na nejakú tú horu, tak sa to mení, aj to podnebie sa mení, všetko sa tam proste mení a čím je tá hora vyššia, tak tým je ten rozdiel s tým prvým stupňom a tým najvyšším stupňom, tým je ten rozdiel väčší, hej? No a... Je tu tak veľa ružovej, žltá, tu je taká faredná, za tými dverami je taká ako keby taká dôvová farba, kvety, no... Hm. Jaj, ja už viem, v tom rozumiem. Aha, to je presne to, čo pred pár dňami... Uh -huh. To je to, čo máme taký problém. Samozrejme, na to existuje nejaká nálepka, nejaký pojem, lebo však akože... No, tak fungovali sme, že všetko muselo byť pomenované, to obzvlášť psychológovia všetko musia pomenovať. Ale ani tomu nerozumejú, ale hlavne že na všetko majú nálepky, no ale dobre. O, vy ste... Jasné, ja už viem, čo toto je za energia vás to zastavilo z toho dôvodu, aby ste už nešli po tej ceste. Tu je ešte normálne, toto je jaká sranda. Tu ešte taký vtáčik sedí. Hej, tu je ešte nejaká tabulka, je, že to vyzerá ako tá cesta, po ktorej máte už naďalej ísť, hej. Aby v poslednej chvíli odbočíte. Hm, presne. Presne, ja už rozumiem. Vy pochopíte, vy dojdete počas toho, jak ste teraz zastavení, vy pochopíte, že vy nepotrebujete šlapať tú horu a mať to ťažké, ale že to môžete mať ľahké, kde báte proste všetko. A vy z zvrtnete volant, prejdete na inú cestu. Lebo tam, ta, tam, tie dvere sú otvorené inač. Hej, takže preto ste zastavení. Preto ste zastavení, lebo nejdete do... Keď pôjdete ďalej, ja, jak proste rovno ste chceli ísť, tak nepojdete dobre. Preto ste zastavení, aby ste si v sebe sa uzrejmili sami so sebou, aby ste zvrtli proste ten volant, aby ste zmenili smer a prešli tými dverami a nemuseli zase ísť proste tú ťažkú cestu. Vy, vám to docvakne, že jednoducho, keď to ide ťažko, tak to není vaša cesta. Hej, a vy zase budete sa driapať nahoru, na čo? Keď vy nechcete ísť na hory, ale chcete ísť, ja neviem, k moru, tak na čo sa budete trepať do hvor, hej? Chápete? Lebo vy ste vyčerpaní a vy naozaj potrebujete zmeniť smer. Preto vás to dalo dole. Preto vás to vyčerpalo, lebo vy nekračete po svojej ceste, lebo vy tam máte ten program, tak ako väčšina ľudí, že keď to není ťažké, tak si to nezaslúžim. Že proste musím si to vydreť, aby som mal ten pocit, že som niečo urobil. Lebo to presne pred pár dňami mi to tak docvaklo, som si to uvedomila. My to aj tak sproste naučené, že musí to bolieť, musí to byť ťažké. A potom vlastne máme pocit, že sme hodnotný človek. Lenže Zamyslíme sa teraz trošku nad tým, tak inak. A zoberte si situáciu, že všetko vám pôjde ľahko, budete mať kopec peniazí, príležitosti, pomoci, hej? A budete robiť to isté, čo predtým vymyslím si, písať knižky pre ľudí, pre deti, dajme tomu, ktoré sú aj nejakého naučného charakteru, hej? No. Idete tou cestou, ktorá nie je pre vás. Je to ťažké nedarí sa vám, nemáte peniaze, nemôžete tú knižku vydať, neviete ju dostať proste k tým ľuďom, hej, k tým deťom, aby im pomohla. Dostanete ju len k pár, ale v kuse sú tam problémy, hej, takže nejde to. A teraz si predstavte, že prejdete na tú cestu, ktorá je presne pre vás. A pôjde vám to ľahko. A budete mať peniaze a prídu vám do cesty ľudia vydavateľstva, ktoré vám to vydajú, hej, ešte vám dajú nejakú výhodnú ponuku, hej, ešte oni sami vás odporúčia ďalším ľuďom, hej, ktorí tú vašu knižku budú predávať, hej a tak ďalej. Budete robiť, ja neviem, o nejaké prednášky v školách, že, že vás si budú tí ľudia pozývať, hej a tak ďalej a tak ďalej. A pôjde to ľahko. A budete mať všetko možné k tomu aj nemožné, hej? Aby to išlo ľahko. Tak čo, čo to znamená? Že toho urobíte predsa o mnoho viacej. Sme na programu. Keď budete mať tie podmienky, ktoré potrebujete mať, tak predsa toho urobíte o mnoho viac za kratší čas. Lebo toto máme tak hlúpo naozaj naučené, že keď si to človek nevydre, tak vlastne, že nič neurobil. Hej, že keď má cestu zlatom vydlaždenú, takže vlastne ten človek nič neurobil. Ale to vôbec nie je pravda. To absolútne nie je pravda. To, že človek má nejaké tie možnosti, tak to znamená len jedno, že urobi toho viac za kratší čas. Môže urobiť. Jasné, že sú tu takí ľudia, ktorí neurobia nič, ani keby neviem čo, hej, ale proste nebavím sa o takých ľuďoch, bavím sa o ľuďoch, ktorí proste makajú, hej, ktorí sú proste makači, ktorí proste pracujú, tak keď naozaj budete mať tie možnosti, lebo budete na tej vašej ceste, tak toho vytvoríte o mnoho viac. Takže tento program, ktorý tam máte pekne, si teraz preprogramujete, lebo si ho teraz uvedomíte vďaka tomuto. Hej. No a tu máme ďalej korenie, hojnosti a hlboký nádych. No, trošku in, iné zaujímavé. O, myslím si, že viacerí z vás si vypočujú úplne všetko. Aj intro, aj jednotku, aj dvojku. Lebo pekne sa to aj doplňa, hej? A vy tu máte vlastne... Keď pochopíte, keď dojdete k tomuto uvedomeniu, hej? Tak vás to potom vesmír vám dá zelenú a pôjdete ďalej. A tam vás čakajú presne. Aj v, to, v tom prvom balíčku tiež o, vlastne o, tých ľudí čaká tá hojnosť. A tu máte tiež korene hojnosti a hlboký nádych. A vy sa so konečne nádychnete. Pretože vy sa so zastabilizujete sami v sebe. Vy ste si vytvorili sami v sebe sami pre seba hlboké korene hojnosti. Respektíve vy, ste hlboký, ko, vy máte hlboký koreň hojnosti v sebe. A to sú vlastne všetky proste tie dary, tá vaša múdrosť, ale keďže tu máme korene, tak to je ale aj tá múdrosť vašich predkov, aj tých mŕtvych, hej? Nielen tých živých. Vy proste jednoducho ste očistili ten rod, alebo dočistíte ten rod, a je tu sa sa do momentu, že očistíte vlastne tie korene od tých záťaží a tým pádom vy sa vlastne ako keby naplno napojíte aj dá sme mali naš, to orakulum, tú múdrosť, vy sa naplno napojíte, alebo vy ste na to, dajme tomu na tú múdrosť tých vašich predkov už napojení, ale ten balast sa vám očistí, že budete vlastne z tej múdrosti môcť naplno čerpať. To je niečo, čo možno v sebe nevidíte. Tam, tam v tej druhej vidíte, ale to, to sú také dve roviny v rámci jedného celku. Ako keby to prepojenie minulosť a budúcnosť sa deje tu a teraz. Čo to zase raz znamená, že tieto moje metafory. Um. Z V tej prvej skupinke tam bolo vlastne, že máte tí ľudia, hej, majú taký dar toho vyššieho pohľadu a byť presne napojený na tú vlastnú múdrosť, hej, a, ale na tú, ako keby do tej budúcnosti. V tejto skupinke vnímam ako dar, taký, o ktorom, ktorý nevie, si ne, nevidíte, že ho máte, potrebujete si ho všimnúť, preto ste teraz zastavení. A to je vlastne ten dar, že vy ste napojení na múdrosť vlastne ako keby tej minulosti, tých predkov. A, a taktiež tých vašich minulých verzií, hej, vás, či už v rámci tohto života alebo iných životov. Takže ako keby by som to tak povedala, že vy dokážete... OK. Prvá plus druhá skupinka dokopy. Je vlastne dokopy. <laughs> prvá a druhá skupinka je vlastne dokopy jeden celok, jeden človek, takže ak ste si vybrali len jednu, tak tú druhú vec už možno máte v sebe spracované, možno to už máte uvedomené, hej? Ale vy vlastne máte v sebe taký zvláštny dar. U každého sa to môže prejavovať ako v tej hmote trošku inak, ale podstatou toho daru je ten, že vy ste prepojení, vy ste most. Zlatá stredná cesta, presne. Vy ste ten most medzi minulosťou a budúcnosťou, ale tak, ako by som to povedala, v tej, áno, v každej tej realite, v každej tej úrovni bytia sa nachádza aj to svetlo, aj tá tma to nazvime, hej, aj to dobro, aj to zlo. A vy ste ako keby takým tým človekom, ktorý sa dokáže napojiť alebo respektíve pretransformovať to zlé na to dobré a zároveň vidieť to dobré. Vy dokážete vidieť to dobré, to prospešné, a to neprospešne. Jednak z minulosti, od tých vašich predkov, vy vidíte, hej, že... Dobre, to... No, to, to takto. Už by som sa rada tu nejak sformulovala. Ale toto je zaujímavý odkaz, taký e, dosť e, atypický by som povedala. Um, vy tu a teraz v prítomnosti sa dokážete napájať. Je to pre vás prirodzené. Na minulosť, na minulé verzie vás a vašich predkov, a na budúce verzie vás a tých ďalších, ako keby, pokolení, ktoré prídu. Hej, toto je váš taký nejaký zvláštny dar, o ktorom neviete, že ho máte. Takže, ak ste nepočúvali jednotku, skupinku, tak asi si ju vypočujte tiež. No a vy dokážete vidieť v tej minulosti, alebo respektíve tým, že máte, hej, tú schopnosť vidieť te, to, čo bude v budúcnosti, tak vy tu a teraz viete, že čo vlastne z minulosti nefunguje, takže čo si vlastne nemáte z tej minulosti ťahať a čo si z tej minulosti máte ťahať ďalej tým, že vlastne vy vidíte v tej bu do tej budúcnosti, máte ten náhľad do tej budúcnosti, tak vy si tu a teraz viete vybrať, čo z minulosti hej, máte brať a čo nemáte brať. Hej, že napríklad oh, jasné, hej, zoberme si od tých predkov, dajme tomu, že pozitívne, zamerajme sa na to pozitívne, hej, že Jak si naši predkovia zvykli robiť zavaraniny na zimu? Toto je dobre. Bierajú si, hej, že bylinky a potom si robia e, v zime ľudia čaj z tých byliniek domácich, hej. Zavaria si tam proste nejaký lekvár, e, nejaké kompóty, hej, alebo čajom lečo sa zvyklo robiť, hej, tí, čo to majú radi a tak ďalej. To je dobre ťahať si z minulosti od tých predkov, hej toto je dobré, ale napríklad ťahať si od tých predkov nejakú nesprasovanú traumu alebo nejaký program typu, že a musíš, ja neviem, sa vydať, lebo keď sa nevydáš, tak apokalypsa sa stane. Musíš, lebo tak je to dané, a musíš sa vydať, ja neviem, do dvaciatky. No toto zrovna nie je dobré. Hej, ťahať si to, keď raz proste to ty nemáš tak, tak to tak ty nemáš v sebe, no tak to nebudeš robiť. Hej, je to jednoduché. Čiže vy vďaka tomu, že máte náhľad do tej budúcnosti, viete, čo máte a čo nemáte robiť. Ale ste to nemuseli v minulosti počúvať, hej, toto. Ste nemuseli sa podľa toho riadiť, hej. To je taký zaujímavý dar, naozaj máte tak, ktorý. Hm, halus. No a vlastne, keď si toto uvedomíte, vesmír vám dá zelenú, tak presne tiež vás čakajú tie korene hojnosti, ale aj vy ste pre niekoho koreňom hojnosti. Vy budete vlastne ako keby... Presne už. Lebo tie vaše korene, tá história vaša, tá rodina, tam tá hojnosť nebola. Mohli tam aj byť peniaze, ale nebolo to v tej lásky plnej čistej energii, ale... Tie peniaze boli ako nástroj na manipuláciu a na šírenie proste tej, tej nedobrej energie, hej? No a vy ste vlastne ten človek, ktorého sa to proste láme, preto vás tí predkovia podporujú, preto vy ste napojení aj na tých predkov. A vidíte do tej minulosti. A preto vidíte aj do tej budúcnosti, lebo vy to máte zmeniť. Vy máte jednoducho ten koreň vyliečiť už to nastaviť proste, aby to fungovalo inak, aby v tej ďalšej proste generácii, ktorá príde po vás, ste takých, ktorí budete mať deti, ste takých, ktorých nebudete mať, hej, ale budete možno ja neviem, nejakých iných ľudí učiť? Ako verejnosť, hej, možno aj na školách, dajme tomu, že tak deti budete učiť? tak vy už budete učiť zúplne s iným základom. Hej? A tým, že sa to vlastne u vás prečistí, tak vy sa dostanete k tej vlastnej vašej hojnosti aj v tom fyzickom svete a presne tam, tam príde ten nádych a tu zase neviem, či nemáme. Neviem, či je to tu zarast ale neviem, či to tiež nevyzerá ako kolotosový kvet no, vyzerá dvakrát, dvakrát v tomto vyklade. V tejto skupinke máte už druhú kartu, kde je ten lotosový kvet, to není náhoda. Vôbec není náhoda. Vy ste také zaujímavé bytosti, také veľmi spirituálne, ale uzemnené. To je presne ďalší váš dar, ktorý tiež ne, nevidíte a tým pánom ho plno neroz, plne nerozvíjate, že vy ste naozaj taký special človek, že to ľudia nemusia chápať, že vy ste taký naozaj duchovný človek, ale zároveň pekne žijete nohami na zemi a viete, to krásne proste vám to, vám to fungovať bude. No teraz vám to nefungovalo úplne celkom, lebo ste sa ešte nepoznali. Ale keď sa to dočukne, pekne rozkvitne, rozkvitne ten váš lotos, vy rozkvitnete, tak krásne prejavia, tak krásne sa to bude doplňovať a tak budete krásne tých ľudí viesť. Už len tou vašou vlastnou esenciou, tou energiou budete ľudí viesť, ich to bude, vaša energia bude tých ľudí viesť k tomu, aby sami seba viedli k tej, tej prepojenosti a celistvosti. Husté. Sranda. Vždy ma fascinujú ináč tieto, tieto odkazy. Niektoré sú také, že... že menej ako že je také fascinujúce, ale niektoré sú veľmi fascinujúce. Toto je taký, z takých veľmi fascinujúcich, by som povedala. No takíto, ľudí, no, takíto ľudia s takouto energiou sú naozaj fascinujúci. A aj vy môžete byť naozaj taký fascinujúci človek pre veľa ľudí, že vás nedokážu chopiť. 22-22. A no, a, uh, no takých ľudí si k sebe aj nájdete. A tu, tu som si všimla ešte na tej karte, kde je tá magia vzduchu, kde je vlastne tá horájte dvere, že odpočíte. Tu sú také tie tri kolibríky, ale v rovnakej farbe sú, čiže vy sa tu stretnete s nejakými ľuďmi. Nie? Či nie? A motýlika som si ešte aj všimla. No, je to možné, že ad jedna. O, máte ľudia, o ktorých ste si mysleli, že ste rovnakí a prídete na to, že nie ste rovnakí a oni ďalej s vami životom nepôjdu. A druhá vec je tá, že teraz proste zvrtnete ten volán a jak ste ho zvrtli že ste zmenili ten smer, tak presne v takom istom momente sú ďalší ľudia, ktorí urobia presne to isté že ako keby v poslednej sekunde zmenia svoj smer, že vlastne to nebudú chápať ani oni sami a nebudú to chápať ani tí ľudia okolo, ale to presne vás navedie to univerzum také ako keby dokonalá harmónia. Jak je v tej úvodnej vlastne energii, ako som v tom Intre hovorila. Presne sa to tak pekne pospája každému čo, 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 a potom vesmír do zelená všetci zvrtnete volant, ktorých sa to bude týkať v poslednej chvíli. Doslova v poslednej chvíli. A to bude presne ten, ten správny okamih. No, zase to bude na hodinu a to som chcela 20 minút, nech to je. Nech to mám rýchlo potom postprodukciu spracovanú, no tak... Viete, hĺbka je iná ako povrchnosť. V povrchnosť je vybavená rýchlo, ale hĺbka to... To trvá dlhšie. To už je iná pesnička. To je úplne iná pesnička. sa požehnania. Vaše zlomené krídla sa hoja. Relaxujte a nebojte sa. Prichádza k vám zázračný dar liečenia. No to je to, že spánok veľa pomôže pri liečení, viete. A darmo, hej, aj keď chcete ísť ďalej, vás to jednoducho nepustí ďalej, lebo keď máte stať, tak budete stať, aj keby ste sa na hlavu postavili. Aj tí ľudia okolo vás sa môžu na hlavu postaviť. Aj neviem čo, nikto nepohne s tým. Nikto, nikto, pokiaľ jednoducho máte byť zastavený, lebo si potrebujete oddychnúť, lebo si potrebujete ešte nejaké veci uvedomiť a všimnúť a vzmeniť v sebe, tak naozaj celý vesmír sa môže aj, no nie vesmír, ale ľudia na celom svete sa môžu aj neviem čo robiť a proste nestane sa to, ne? čiže napríklad, že máte splatnosť a nemáte ako zaplatiť nejaké veci a môžu vás tam atakovať upomienkami a neviem čo. Proste to, to, nemáme v rukách všetko. Len my. Naozaj nevieme všetko ovplyvniť. Aj keby sme veľmi chceli. Takže ono sa to spustí, vtedy keď dojdete do toho nejakého uvedomenia, do ktorého máte dosť, zelená, zvrtnem volant a idem. Hej. Vás to hodí do úplne inej reality. Lenže toto je to. Že ono to ovplyvnia aj ďalších iných ľudí okolo vás. Viete, čiže to nie je len tak, ako že že je to len o mne, není to len o mne, viete. To si, to si, každý potrebuje uvedomiť, že vy, keď urobíte vo svojom živote nejaké zmeny, tak to ovplyvní ďalších ľudí. Tak ako ich zmeny ovplyvňujú vás. Lebo predstavte si, že napríklad vy ste živiteľ rodiny, a proste odidete alebo sa staráte hej o rodinu, alebo ešte o tú pôvodnú rodinu, že všetko ste za nich vybavovali, všetko ste im riešili a tak ďalej. Oni nemuseli robiť nič vo svojom živote. A teraz príde moment, kedy otočka. Založíte si vlastnú rodinu a budete sa naplno venovať jej, lebo tak to má byť. Budete si naplno budovať vlastný život, starať sa o seba, lebo tak to má byť. A tí ľudia akože čo budú robiť, keď by ste napríklad za nich všetko platili, dajme tomu, všetko ste im vybavovali, chodili ste im, dajme tomu, na nákupy a tak ďalej, tí ľudia budú hotoví, však oni sa nevedia o seba postarať, tí ľudia. Takých je strašne veľa ľudí. To je nie len o tom, že mladí ľudia že sa nevedia postarať práve, že bohužiaľ, mladí ľudia sa o seba vedia o mnoho lepšie postarať ako ľudia 50. Plus. No, to akože je veľmi smutná toto vec, hej, že No to nebolo doposiaľ vidieť, lebo viete, človek chodí do práce, tak automaticky sa vie o seba postarať. No to vôbec není pravda, pretože ako náhle si odmyslíme to, že človek zarába peniaze, tak jak sa o seba ten človek stará, keď je úplne zlinčovaný, zbytý ak pes a není si schopný niečo sám vybaviť a je závislý od druhých, no. Takže viete preto aj tie vaše zmeny sa nemôžu deť tak, ako by ste chceli, alebo ako by ich chceli aj iní ľudia, alebo... No však oni prídu na to. Tí ľudia okolo vás prídu na to, že... Koľka bije. A prečo toľka bije. Ale každopádne tie meče, tie záťaže, nie sú vaše, vy nemáte prečo nosiť cudzie záťaže. To je. nerovnováha energií. Toto je inak ďalšia vec, ktorú tu ešte zmienim. Vy, keď pomáhate druhému človeku. My to máme zafixované pod pojmom pomáhať druhému človeku, robím veci za teba. Hej, takto je to program. Naozaj sa pozrite na to úprimne a uznáte, že naozaj to tak je. No ale čo sa deje? Daného človeka operáte o jeho životné lekcie, nemôže rásť a posúvať sa. Tým, že vy nežijete svoju cestu, tak nezažívate svoje lekcie, nemôžete rásť a posúvať sa. A jedného dňa to celé skončí. Vybuchne to tš. Lenže viete, toto je na tomto najhoršie. Takto, sme, takto to fungovalo. Lenže my to musíme dobehnúť, my už ako ľudstvo sme dávno mali byť niekde úplne inde. A my tie lekcie budeme musieť dobehnúť, takže to bude musieť ísť veľmi rýchlo. A tí ľudia, ktorí neboli samostatní a neustále sa spoliehali len na druhých, a aj keď oni by povedali niečo úplne iné, lebo však zarábam peniaze, tak sa starám samo seba, ale okolo toho tam, tam nižne, niže doma stále navarené, upratané, hej, samo sa to stalo, hej. Tak tam bude u nich veľmi veľký problém, lebo oni budú musieť to dobehnúť. Tú energiu, budú musieť tie lekcie prejsť rýchlejšie. Ako keby sa to dialo prirodzene, viete, to je ako... Keď sa zastavíte vo víne, víne 10 rokov, a máte 50, tak ale vy to potrebujete do tej 50-ky dobehnúť, to čo prirodzene ten vývin mal ísť. Hej, takže bude to zaujímavé, bude to veľmi zaujímavé a bude to hlavne rýchle. Mám taký dojem, že veľmi, veľmi veľa sa toho bude diať za veľmi krátky čas a veľa ľudí to nezvládne, lebo fyzicky uh, sú zhumplované tie tela tých ľudí a nebudú, neustoja to. Neustoja proste ten, ten nátlak, tie zmeny, ten strach, to všetko. Neustoja, bohužiaľ. A zase zároveň aj našťastie, lebo sa tá energia tu prečistí a pre tých ľudí, pre veľa ľudí naozaj ten život je utrpenie, lebo tak veľmi sú zaťažení tými zraneniami a tými traumami, že naozaj Je lepšie pre nich odísť, tak si to tie duše veľa, ktoré vyberú. Hej? A už si to aj vyberajú, lebo už veľa ľudí odišlo. No, čo som tým mala povedať, že... Jaj, že nemáte nosiť záťaže, ktoré nie sú vaše, preto si uvedomíte, preto zvr zvrtnite ten volán, aj keby ste nechceli vás to proste hodiť do toho. Vaše vyššie ja vás tam jednoducho hodí, hej, chápete. Dobre, hotovo, vybavené zdelené, vysvetlené. Takže, kolibríky, budete si svoj nektár vychutnávať. Možno pôjdeš niektorý tak, kde do Himalaj na nejakú cestu. A niektorý možno pôjdeš aj do Japonska. Možno. Také alebo na také miesta tak, Takýmto nádychom, s takouto esenciou, hej? Taká esencia Japonska, Japonsko, India. Taká energia mi sem ide. Cajma. Ešte taká energia, taká Malajzia. Také. Hm? Také iné. Také iné miesta, také netradičné. Dobre, ok, hotovo. M máme. Máme zdielené. Um. No nič, relaxujte a nebojte sa. Prichádza k vám. To čo k vám má prísť ku každému prichádza to, čo má prísť a uvidíme. Uvidíme, jak, jak s tým budeme nakladať. Kto s tým ako naloží. A koho to úplne zloží. Uvidíme. Tak to bude, jak to má byť. Darmo, či sa nám to páči alebo nepáči. Tak to bude všetko tak, jak má byť. Aj teraz je to tak, jak to má byť. Aj keď by sme možno chceli inak, ale... Foto a až časom pochopíme, že to bolo dobre tak, ako to bolo. OK, končíme nezáverečná. Majte sa pekne, držte sa.